Kristián, pomenuj nám jednotlivé laboratórne pomôcky. Kuželová banka, stojan, bireta, kadička, pinzeta, odmerný valec, hodinové sklíčko a sklenená tyčinka. Prečo nemôžeme pracovať s koncentrovanými látkami? No, lebo je to nebezpečné, keď sme žiaci a môže sa niečo stať. A pri práci s koncentrovanými kyselinami a hydroxidmi používame ktoré pomôcky? Rukavice, plášť, štít nejaký, pevnú obuv. Chemická reakcia už prebehla, Kristián. Si rád, že to máš za sebou? Áno. Aké máš skúsenosti z tejto hodiny? Priniesla ti niečo? A to aj dačo, hej. Čo si dnes vlastne robila? Experimentovala. A čo sa ti pri tej príprave najviac páčilo, alebo čo si sa najviac naučila? Vlastne tie laboratórne pomôcky, ktoré vlastne sme len vlastne kreslili ako keby, načrtovali do zošitov, tak sme ich vlastne aj mohli vidieť. A čo teoretické hodiny? Páčia sa ti skúšanie, tabuľa, krieda, špongia, otázky? Toto bolo lepšie? Tak určite sa mi páči viac takýto štýl vyučovania. Reaktanty bola kyselina, fenolftaleín a hydroxid. Všetko boli 10% roztoky a produkt bola vlastne slaná voda z NaCl plus H2O. Áno, ako by sme dostali slanú vodu z toho roztoku? Vypárením vody.